A sám ste sa učil malovať? Nie, ja mám oné priemyslovku mrzku. Takže to ešte bola priemyslovka nie, jak teraz, že v každom meste je 60 žiakov. Uh-huh. Nás bolo 15. To je dobré. Za celé Slovenska pol Moravy. Takže vlastne tam sa... No Albin Brunovská, to spolužiak, Bartík, toto všetko. Uh-huh. Tak z tých známejších, kto vás učil? Chovan to bol veľký majstrov, potom Drexler, potom Korkoš, keramiku, modelovanie, grafiku, fikári. Ale 15 žiakov nás bolo na oddelenie grafiky. No takisto bolo, som prišiel do Košic z celej doliny, jediný grafik a som nenašiel zamestnanie. Ja som šiel na krajský vo strane, čak som komunista, chod tam, prídem tam a tam ozaj ten sekretár, alebo čo môžem tak týkať, taký jak nohavý si, aj takedy Nemci nosili tých čižmak. A som súdruh sa bol. No a myslím, že keď máte maturu, že musí už byť zamestnaný. A ja hovorím, že ja nechcem byť vedúci, ja normálne do aranžerskej dielne, kde sa proste natiera takéto. No a veru, som nebol zamestnanie, takže to všade chodí tak. Potom ste sa kde zamestnal vlastne, kto vás zamestnal prvý? Tak potom takto bolo, že keď som išiel z vojny, tak som hľadal zamestnanie a som išiel na železnicu, kde sa rysuje dačo takéto, ako tam budem aspoň rysovať, aspoň, keď, a tam nejaký bol hovorím, vy s umeleckou priemyslovkou, čak u nás budete len vykresy prekresovať, čo sa to nie je pre vás, viete, ja mám známeho riaditeľa reštaurácií, či to bol ako Vidiek a takto. Tá som išiel tam, samozrejme, vytvarníka, no ale tak, jaký vytvarník, no, napísať na stanici žemlíky pokolka, ale aj to bolo už plus, no, že človek som už urobil v tom. Uh-huh. Napom som išiel do Prešova a v Prešove tam už som už robil ako vytvarník, to bolo myslím jednota, teraz Optima. Som robil vytvarníka, no už potom takto už som robil navrhára, potom som prišiel kvôli bytu do železiarni, no a tu som bol ako prvý vytvarník, ktorý bol, a takisto problém bolo, že ma prijať, bo tam už jeden bol taký amatér, no, takže na šťastie tam tí časy boli tí vedúci, tak hovorí, vytvarník, umeleckú priemyslovku máte. No a tam som od 61. roku bol, až do konca. No ale tiež mali napríklad propagácia 15 rokov, tam ani ma nepozvali, bo mysleli, že propagácia vždy začína od toho posledného šéfa. Ale že sme boli, kúpili prvý stroj zo Sabinova, Imro Hlubenský kostol, a že všetci, čo robili tam, že opravdu mali umeleckú priemyslovku, alebo boli ozaj odborní, tam nikto nebol amatér. No, preto bola to ozaj tá propagácia. A svoj prvý obraz si pamätáte? Tak prvý obraz, čo som namaloval, to bolo... Nie som išiel na priemyslovku, a to bol obraz, už ho teraz nemôžem nájsť, to čorbový, to asi takto veľký, nalia to a boli tunely, ako banici vyvážajú tie vozíky. No a to som potom aj tú kresbu robil, na to na voľnú tému, na príjmačkách. No, ale príjmačky to tiež, ak som tam prišiel prvý raz z kostola, čo som bol naďalej v Prešove. Ja som, predstav si, do Bratislavy sám sadol na rýchlik, do Bratislavy, hanblivý chlapec z dediny, veľkú takú tabulu, no vodové farbičky, tušky a gumu. Čo ani som nevedel, čo sa patrí, alebo čo nie. No prídem ako do Bratislavy večer, teraz hovorím pre Boha, ulica táto a táto môže sa očať, čo to bolo. A ja hovorím pre Boha, no ja som sa, to som nevedel, že sa človek môže spýtať, že kde je tá ulica. Ja som večer s tou tabulou som išiel po tme až ku Štefánke a hovorím, no však toto je tá palisády, to je ulica. Bo keby bola na druhom konci, tak ani by som nebol ani tam trafil, ani by som nebol išiel, bo keby trebalo ísť na električku, však som ani to... No a ráno o 4. už som tam bol pri dverách. A teraz som tým prišiel, tam všetci už takí starší, bo tam... To my sme boli prvý ročník, čo sme išli ako z Mešťanky, hej. Väčšinou tam išli, boli starší, bo to bola, kedy bola 6-ročná. A tam majstri s paletami, normálne, a ja teraz hovorím preboha s anelinkami, farbami, s tuštičkou. Nás sme začali kresliť, taká drevená figura bola, šrafoval som a nakoniec mi príde, jo, však ste prijatí na grafiku. A ja hovorím, tí majstri,
s paletami, lebo to už boli hotoví majstri, tak to už... Čo som chcel, a prvý taký váš obľúbený obraz, aký je? Ktorý je vlastne váš obľúbený obraz? Máte nejaký taký? Nestačím robiť, pretože ja čo robím, hovorím teraz, čo som mal posledne tú výstavku, kde tých svatých, všetko táto Beata zobrala, všetko, to kúpila. No. Tak provokujem, no bo tam napríklad aj mal som tých svatyne, toho Ježiša, toho tri ženy a jedna samozrejme tehotná, je odstrčená. A zaujímavé, že nerobili mali babi. No, svatú Magdalénu, je to moja téma teraz. Nie, ja väčšinou, čo som robil, to takto, to za tie kostorany pohľady všelijaké, no tak, no. Bo tie, čo som nechcel predať, čo som nepredal, no čo sa ani nedá, to už svie. A čo vás tak viacej, architektúra, alebo všeobecne, alebo príroda? Architektúra nie, keď tak vonku príroda, takéto, a potom také už, také tie tematické, ale také pre seba, no také čo. Mm-hmm. Také všelijaké. Ale tak, myslel som takú ľudovú architektúru, hej, teraz, čo sa stávajú. Že... Nie. Čak už teda napríklad v kostele na niečo kresliť. No. Bo, a to už niečo, bo je, ako tam tie zakutia, len všetko je to šedé, všetko je to žlté, nič farebného. No však, mm-hmm. Keď ukážem tamto kostolany, rok 2000-2004, už to je úplne veľký rozdiel. A to je ten istý obraz. Tak mám toto. A také vaše obľúbené miesto tu na... V okolí, v Kostoľanoch, alebo v Kostoľanoch? Blbé. Obľúbené, som myslel. Čiže obľúbené. Tak ja čo chodím, tak chodím ten na ostrov, nie? Na tam, keď priehrada ešte stará bola, tam proste voda húči, aj teraz je tam voda húči, keď tečí sa z priehradu, je tam dobre, ticho, pokoj, kľud, vlaky húčia, je tu. A potom cesta tuto do Kaviečan, do Zolskej zahrady, to je krásna, vlhká. Je tu pekný miest. Aj podľa toho s kým. No, to je. Ja, teraz takéto väčšinou takéto robím na také líbive, no to v Kotora, bo som lepil obrázok, hej, však to myslím, že mám robil. Turňa nad bodbom, na celú budovu, možno to je celý kultúrny dom. No. To je turňa nad bodbom, hej? Hej, toto turňa nad bodbom. No a zaujímavé, je tam podpísaný Makara, lebo ja som cez sa pani mu hovoril, tak aké, no ja som robil za 30%, no ale tak sa mi oplatil, keď som dostal 30 000 korun. Toto je veličizný kultúrny dom, celá stena. Tak, však je tak zobrať len v Košici a v Kolkovom, monumenty. Na tej školke, to je moje, to nemám parové. Hore, čo je tá keramika, to je moja. Rožňavé, čo je, to je moje. To je aká jediná, na škole celé, to sú moje veci. No tak, ja som nesmiel robiť, bo ja som vystúpil zo strany. No, zaujímavé, že nesmiel som robiť a som bol v krajskej komisii, čo schvaľovala výtvarné diela. No, to bolo tiež také. No, a svoje napríklad krajské, a robil som všetky stranické, všetky EROH konferencie, výstavy, kde bolo ozaj 80-90 panelov propagačných. To som smel robiť, ale nie ja. Tak ja som schvaloval, ale hovorím, idem na obed, bo sa ide schvalovať. Nie, si robili srandu z toho. Podľa mňa sú to pekné obrazy, len teraz už kritizujú vlastne. Tie umenie tých rokov. Najlepšie, ale kedy boli takéto... Socialistický realizmus sa to volá, nie? Ale, no prečo by mal byť aj ten Lenin Čeráčko? Prečo by mal teraz byť zlý? Tak ako socha je to dobré, že je Lenin. Je to umelecké dielo. Ale však keby bolo tak, jak teraz robíme, že všetko ideme dávať dole Štúrovcov, alebo dáme tam Mariu Terziu, Gíčik spodľa fotky zrobený. Ja to nechápem, však, keby však všetky rímske by bolo zničené, všetko gotika, baroko by bolo zničené, keby každý čo len svoje dával. Víte, môj osobný názor, mi sa to nepáčilo, keď som bol malý, ale teraz, keď sa s odstupom času pozerám, teraz bola taká debata, kritizovali Košickú stanicu, ale ja tam vidím furt niečo pekné. Ako nehovorím, tá stará bola krajšia. No to krajšia, ale teraz je to mohutne, je to toto, no. Ale tu by som nezbúral. Ale furt nepochopím jedno, že všetko zničí, čo bolo, že socha, no. Tak teraz Štúrovcov dáme inde niekde na perifériu, bo Mariu Tereziu podľa fotky zrobia. Však hovorím, tak keby sa všetko bolo búralo, však nezostane žiadna pamiatka v živote. Však to sa tak teraz tu rieši. Však teraz tak, že teraz búraj, bo to všetko, to proste to je
Áno, bo všetko za komunizmu. Hovorím, chlapci za komunizmu, ste mali písanky zadarmo, do školy ste chodili zadarmo, za 70 korun na rekreácia. No, a dneska na týždeň ide detsko na 5 dní, teda 3000 korun. No, ale vám ukážem portrét, ktorý mám, čo mňa malovali, keď som bol v prvom ročníku. To ste vy, hej, toto? Hej. No, a to Nikolaj Nic, on neučil jeho dcera ešte v Prešove. No, bo on v Prešove učil dlhé roky. No, a to som 15 ročný. V kravate na obrovsko-premyslovke. No, tá toľko mám. Nikolaj Dic. Hej, táto bol kreslier. Pamiatka, hej. A už to mám pripravené, bo vnuku, aby hovoril, dobre, zober všetky tieto obrazy, čo... Nie, takéto ja nemám, takéto. Čo by lepšie, keď to nám prezvať saty, lebo to také... Ja si jeba také rýchlovky, to sú hladný, to nie... To len tak proste, akože keď sa človek skúša, tak... To sú také ozaj... Že bude, čak sa začalo sa moderne malovať potom takto, ale takto sa nedá podľa tohto. A sme tam mali jednu vierku, ktorú bola krásna, červenovlasá. No. Tak toto dlhé roky spálne mi vyselo, nie? To som bol ženatý všetko. No. A ten, čo za ňou chodil, v tom Jozef, kúpim to, tak ti nepredám. No. No, a, čo? A nie je to taký, neviem, galant, a nie taký vysnívaný obraz. No. No, alebo keď to už takéto drustevné, no. Tak teraz by to malo zanevrieť, pretože to bolo drustevné, no. A dcera jedina hovorí, otco, ten obraz mi daj, no. Dojíčka, to ešte tu bolo v drustve. Hovorí ma, to sú obrazy, ktoré sú čisto len už na pamiatku, no. Toto je ešte, ako... Nedokončené. No tak povedne bola takto ten mám tahať. Toto tu bolo, čisto tu je ten cintorín hore. Mm-hmm. To také to bolo. Krčme. Pri pive. Staré to je. To je medzev. Ten hamor, čo tam majú. Ešte tu starý obotor preboha. Ešte som bol mladý, keď sa tam chodilo na vymety. A na potom také tie jemné také srdcovky, no toto je. Aj to je moja dcera, keď sme sa rozišli ako... No, takéto. Tu moja mati. Obraz, ktorý som mal najradšie, jednako najcenejší, to je ten mi zmizol. No zrejme, Tibor to podaroval. No. Toto je v krčme. To ešte ty pamätáš, nie? To sú zelenú krčmu. Kákovec. Hanča, podaško. Dáme do monografie. A dá teraz do vešek popredávať. No, ale hovorím. To je taká krčma bola. Na to je teraz čo je jedaleň. Nie je dál. Vlastne je jedno, tá prvá krčma, lebo tam okno a stade sa vkázalo z boku. To ešte tá pôvodná. Hranici bol tie železiarne.
strany, ktoré sa nedajú, tak to je toto. Malakedy, ak vyzerali, tu je tá cesta do ulice. Toto je náš dom, toto je pôvodný starý dom, toto už, to už neexistuje tu už teraz nič. Ešte tento dom spadne tam. To je tiež história zo 60. Škoda, nie, že tie prvky vlastne sa tu z cudziny, čo sa tých architektúry donášajú. To zemiaky hore, keď na rožku sa poberali. Zemiaky takéto. Stretávate sa ešte niekedy so svojimi spolužiakmi? Posledne sme mali 95. 45. výročie a na 50. výročie už sme sa nestretli, no lebo už Brunovský myslím, že umrel a zrejme tá, čo to organizovala, sme uvali mater, hej, tak neviem, no a to, ak niekto stráti adresu, no a nejaké, mal som adresu, no teraz si mohol mi trápne, no teraz zavolám, napríklad Pružinskej a povedať, že mama už je mŕtva 5 rokov. Tak, nie, nestredli sme sa odtedy, nie. Ešte sme boli po 45 roku, ešte aj profesori boli. A zaujímavé, že pani profesorka si pamätala, jaj, vy ste, a podľa mena. To si nemôžem pochopiť. Po 45 rokov. Takže. A ktorý bol možno najobľúbenejší profesor alebo profesorka? Hovorím, nestretávame, no proste nejak zaniklo, lebo to nejaký ten hlavný organizátor adresy, čo, nie. A ktorý z nich bol najobľúbenejší? No tak však, obľúbim ten. Z týchto oných spolužiakov? Aj spolužiakov, aj z učiteľov. Jo, tam spolužiaci sme mali takú partiu, čo je taká hic, no však my sme tam väčšinou boli z dediny. A výkladňari dosť sme boli, takže. Nie, my sme tam nemali problémy také. Hoci boli medzi nami veľké vekový rozdiel, napríklad pekár ten, my sme mali po 15, on mal 42. No. Dievčatá, čo mi sa páčili, stále mňa to všetko boli 22, 23 ročné, 25 ročné ženy. Takže my sme boli prví, čo sme prišli najmladšie, lebo nás tam prišlo 70 do prvého ročníka, bo to bolo keramika, aranžovňa, fotografia, grafika, rezbarstvo. A 75 žiakov malo 5 ročníkov. A teraz v každom meste je toľko žiakov. A ten obľúbený profesor? Alebo profesorka? Tak, obľúbený každý bol, pokiaľ nás neprehnal, tak sme nejaké leniví boli. No, najobľúbenejšia bola modelka. No, pokiaľ sme robili napríklad akty, a to už sme od druhého ročníka, už sme, myslím, že do pol pasa akt. No a v treťom už celý akt. Na čo my, nás to nebavilo nejak, tam sme cez prestávku pitka srali, nie a tak. No, alebo profesor bol preč, tam my sme kašľali na kreslenie. Ona vždy žalovala, tak tá bola zlá. A potom sme mali takú jednu dobrú, to zase Zahoria bola. To je tá, čo Kostkovi stala tie družstevničky ako pri sebe. Toto, tak tá bola dobrá, tá vždy nám dala chleba, tak to bolo. Ja som 2 roky nemal štipendiu, takže 2 roky som nedostal ani korunu. A z domu som dostával 100 korun. Ja som cez obed musel ísť robiť do pionského domu. Ale dobre bolo. Čo sa nevráti. Také vaše najobľúbenejšie mesto na Slovensku? Alebo kraj? Slovenský raj. Slovenský raj? Slovenský raj. Ani nie, Tatry, Slovenský raj, to je naj. Bo tam som kožil od 15 rokov. I s prvou ženou, i s druhou. Iba stretil som nebol ešte. Budem vláze. A prečo nie Tatry? Všetci hovoria Tatry, Tatry. Nie, lebo to stále boli Tatry také fajnové. Stále boli fajnové, drahé. A Slovenský raj, čo je to bola Rubcak, prebehol sucho belo, alebo pre jedno. To také akurátne, že slovo z Klaštoriska, to je také jednorazovky. Zísť dole, víc, na kopec, hotovo. A zase do kolečka. To, aj tam bolo Panenská, proste čistulinko. Tam ozaj. Naozaj, z Mešťanky, a to v Mešťanke bol nás učila nejak, a to bola česká učiteľka, a ona bola zrejme, ktorý nás zobrala, a tam tretiaci sme boli do Slovenského raja na výlet. Tam sme spali.
tak na tom kláštorisku to také jedno ležovisko bolo cez celú chodbu a celá trieda. A vtedy som tam začal. Je to najkrajšie, je to na malom kusku, je to najviac, no. A hovorím, od pekných. Je to tam najkrajšie, no. Tatry nie, že nemám rád, ale mne pripadajú moc snobské, no. To sa mi súhlasím. Na slovenský račer, tam človek odkazaný sám na sebe, po tých rebríku ide, musí dávať pozor, musí čumieť. No a v tých Tatroch, keď tam vidíte, pánstvo, tie hotely, všetko, neviem, no tak to nie pre mňa. To aj dovolenky teraz, ja si neviem predstaviť, že som šiel do Egypta, kde všetko mám postarané, dané. Potom dcerým priateľ, do Grécka ideš na dovolenku a varíte si sami. Tam ideme lietadlom na exkluzíve. No, hovorím, ale ste stražený vojak, mi nesmieš ani do mesta, ani sa nevíš, ani cudzích ľudí, len to, čo je umelé nastavené. Tak, no, nie, nemám to rád. A do Grécka idem, donesiem si jedlo, to mám pokoj, svatý, 18 dní. Uzočí. To je čo, slovenské? Na slovenské to je obyta, nie. To je, slovenské to je normálna vodka, ale so s korením, so s horcom a s medom. Ale Anto, nech si dáme. Nie, ja si nedám bol. Idem hranou kúpiť, bo tu nemá. To nie. Budúci mieru majú, bo mi treba taký 12 na 12. 4 jeden. No, nech sa darí. Na zdravíčko. To je rok 2004, toto, a hore potom si pozrieš rok 2000. No to je ten istý pohľad, len úplne, tieto domy sú úplne iné. No a toto je z 59. roku, to je teraz, jak je ten bar tu. To akurát začali regulovať potok. A prvý kočer v Kostolánoch, až v Parebu. No toto mi treba dokončiť, to bude jaro, leto, zima, ale mi treba až také symboly, kvietoček, nejaké to jablko a takéto. No, takže ja teraz robím tak, takéto provokačne, no, padajúci anjel a hriešný anjel a takéto provokačne. Vidím, že chodíte aj na huby. Aj, čaký. Ale toho roku nebola dobrá sezóna, ne? To je nejaké trúbkové, toto bol. A nie, hovím toho roku nie. A nie, až nie, možno podpinky budú, nie. Takže ja takto začnem, potom rok tu stojí, zákazník čaká, potom aj zabudne, že som... Nerad robím na objednávky, no. To... A máte tu z objednávok? Chcú ľudia? Platia za umenie. Uj, platia, jak platia, tak... Keď taký obrazok dám za koľko? Za 20 eur? Nie, tak... Keď jedna farba stojí 2,30. Nie, no, to je... No z toho by som nevyžil, to by sa nedal, to sa nedá z toho vyžiť. To by som musel denne namalovať, aj ešte aj kupca nájsť, aj ešte aj predať, aj ešte. A však poďte to, no a hovorím, ty ukážem ten obrad z roku 2000. To sú všetko z 59. To je, jak bol dole kino, to už, som tam není, to už to neexistuje, nič okrem toho domu. Toto je od krčmy, to tiež už neexistuje. Tu išla Sara trať, to už neexistuje. To je Piščalka dom, to je posledný cigán, čo hore býval. Voľa kedy, to je suchá ihla. Toto je z nášho dvora. No a toto, to je tiež to jediný vytlačok, to som posledný ročník robil. A to je tá prehrada, čo teraz tam je. No, a to je kameňotlač, tri farby a štvrtá farba je rytina s diamantom do kameňa, hlbokotlač. Tak toto mám, toľko sa mi zvýšilo z tých školských. No aj toto je ešte školský, to je ešte tiež akvatinta. No a tieto to už takéto, čiže sa už prechádzalo do moderného, do tohoto. A to, no toto rok 2000, na to je ten istý pohľad, čo tamte, na to je úplne... No, tak toto nemohol kúpiť vtedy Richter a dať na MNV.
No a toto je kostol, keď ešte, čo teraz je cintorín, to ešte sa všetko kosilo tam. To ešte bola luka. Tri ženy by som potreboval. Jedno na ukvetovanie, jedno. No to sú také, no to je, sú... To, teraz tá sa smie, to som ja, bo ona teraz vyzerá na červenú bielku. Nie, to bola pre teba tá právnička, čo chodila, ktorým sa ponáhľal večer domov. Tak vždy nedopilo sa víno, proste inak nepila. Aspoň to si ju sieri namaľovať. Aj toto sú také, také, to je.